Roxy, no, Roxy. Poď, ale, poď. Nemám veľa času. Poď. Ahojte. Ahoj, Simča. Kde je Simča? Simča sa prechádza. Chcem, aby si trošičku od malého odpočinula. Počkaj, veď som vás mala učiť oboch, nie? Ja jej to rád vysvetlím, ale chcem trošku prekvapiť, vieš? No, ale to už urobíš sám, dobre? Ja už pri tom nebudem. Dobre. Roxy. Vysavač. Kde je vysavač? Ja nepotrebujem, aby si upratovala, potrebujem uspať Roxy. No, ja ti tu nejdem upratovať. Kde je vysavač? Tam, tam, za posteľou. No tak, Roxinka. Roxy, ticho, ticho. Roxy, no. To starý vysavač. Áno, starý, je starý, áno. Roxy. Tak, hádam, to pôjde. Naučím ťa jeden overený trik, dobre? A, ktorý okay. Zaručene funguje na každé no. Bábetko, keď mu treba uspať. Takže, susreca. No. Deti milujú zvuky, hej. No. Najradšej taký šum, pretože keď boli v brúšku, tak oni počuli iba tlmené zvuky. Áno, takže ty musíš umelo nasimulovať u seba doma podobné zvuky. Takže takto. A bábetka majú radi ticho, nie? A to je blbosť. Dám, ak sa fungoval najmä vysavač. Fakt? Aha, už je týkajú oči. A zase je hore. A týkajú oči. A zase je hore. No, a zaspáva. Zaspáva, ona spíta. To je čo? Počúvaj, keby ti nefungoval vysávač, skús vrtačku. Nemám vrtačku, kde by som zobral? Kde by som ju zobral? Prosím ťa, ty si kúp vrtačku, keď sa ti rozrevel tretej ráno, čo budeš robiť? Tak použijem vysávač, nie? Fajn, ja som svoju dohodu splnila, kde mám auto? A tu som ti kúpil cestou. No, fakt. Ha? Fakt? Fakt? Opatrne schodík. Kde? Tu. Tak. Á, dobre. A už iba druhý, tretí, šestý, šestý. Jej, tu strašne veľa. A poď rýchle. Ale nejdem rýchlejšie, čo si šibnutý. Nebuj sa, nebuj sa. Ja sa tak teším. Počkaj. A dobre, už sa tu. Áno. Dobre. Svoj, tu ma čakaj. Áno, čakám. Počkaj. Môžem? Ešte nie. Ty. Môžeš. Yes. Tuto je. To je Maxov obľúbený model. No, tu máš. Sranda, no sme sa pobavili. A kde je skutočné auto? Čo sa ti nezdá dosť naozajstné? Skutočné? Ja ti ho odkrepem o zem! To je raritný model, daj ho sem. Tam, raritný model, ja som chcela veľké skutočné auto. Nie, povedal si, chceš malé autičko? Ale malé autičko, také, ktoré môžem šoférovať. Mám chcela to, že to mám. Veš, vnusli, chlap! No, prestaň, tak čo, chceš také jedno, lebo Max sa nemá. Veš, z môjho života. A čo mám robiť? Zomri. Ak sa vám toto video páčilo, odoberajte tu. Ak chcete ešte viac videí vidieť, kliknite tu.